Vláda schválila konsolidačný balík za zhruba 2,7 miliardy eur. Grozne ho tvorí zvýšenie DPH na 23 Zavádza sa tiež nová daň z finančných transakcií. A keď to bude mať na ekonomiku a možno aj budúcnosť Slovenska, tak aj o tom dnes budeme hovoriť s predsedom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, pánom Janom Totom. Dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. Tak na úvod by sme s toho tam teda mohli zhrnúť. Konsolidačný balík má teda dosiahnuť podľa tých oficiálnych informácií 2,7 miliardy. Na samotné znižovanie deficitu má ísť zhruba 1,7 miliardy výšok, tá asi miliarda má na priority schodok by mal, tak vďaka tomu v budúcom roku klesnúť na zhruba 4,7, vy hovoríte 4,7 až 4,9 Bolo podľa vás nevyhnutné príjmať opatrenia v takomto masívnom rozsahu pre budúci rok? Ako podľa našich aktuálnych odhadov, práve to zniž... ak by sa konsolidovalo tých 1,7 miliardy, tak to by znížilo ten schodok niekde 4,6-4,7 Takže to by, to by stačilo pre, pre takýto deficit. Samozrejme, my sme radi, ak by sa konsolidovalo viac, pretože máme tu politický cyklus, je le, ľahšie pre politikov konsolidovať teraz ako pred voľbami a tá situácia vo verejných financiách je naozaj komplikovaná. Otázka je, či naozaj sa vyberie v akej finálnej podobe bude schválený ten balíček a či naozaj sa potvrdia tie čísla 2,7 miliardy, o ktorých hovorí ministerstvo financí. My zatiaľ vidíme, že by tam mohli byť rizika smerom dole. A z akého dôvodu vidíte rizika smerom dole? Že Vidíme to hlavne v dvoch položkách. Pri DPH tam sa robia dosť veľké zmeny a zatiaľ tie predbežné čísla sú, že by ten výber mohol byť slabší. A samozrejme, objektívne najrizikovejšia daň je daň z finančných transakcií, keďže tá daň takmer nie je nikde vo svete z okolností u našich susedov. Áno, ale potom už, vo veľ... potom už nie je v nejakých vyspelých ekonomikách. Čiže môžeme sa len odrážať od tej skúsenosti, ktorá je v Maďarsku. V Maďarsku to platia aj domácnosti, čiže dá sa to upraviť, ale Maďarsko má vlastnú menu, my máme euro. čiže... Možno, že pre nás je trochu rizikovejšia, ako keď máte vlastnú menu a viete viac tie bankové transakcie kontrolovať. Keď hovoríme teda o tom celkovom balíku, tak tam je miliarda, kde zatiaľ rámcovo vieme, že by tie zdroje mali ísť na nejaké oblasti. Je podľa vás správne v rámci konsolidácie a príjmanie takých masívnych opatrení, lebo sú to veľké opatrenie, opatrenia, v tej istej fáze... Co sa akože tiež v obrovskom objeme povedať, že a toto dáme proste na niečo ďalšie. Keď nemala by konsolidácia, naozaj keď chceme konsolidovať, tak skonsolidujeme a potom sa rozprávame, keď uvidíme realitu, či sa dá alebo nedá niekde pridať? Presne tak vo všeobecnosti, keď už tá konsolidácia bude znamenať bolesť pre občanov alebo pre firmy a my máme ešte relatívne dlhú cestu znižovania deficitu pod HDP, pretože sme na trestnej lavici v, v rámci hriešnikov, čo sa týka deficitu v rámci Európskej únie, takže musíme znižovať smerom k 3 čiže vieme, že ďalšia konsolidácia nás čaká a o čo viac z toho celkového balíčka použijeme na znižovanie deficitu, tak o tom menej bolesti potom bude v budúcnosti. A vieme, že potom samozrejme v roku 2027 máme voľby, čiže aj z toho pohľadu by to mohlo byť menej rizikové, keby sme teraz konsolidovali viac. Zároveň, ako spomínate, je to veľký balíček a samozrejme pri tak veľkom balíčku môžu existovať rizika, že sa toľko nevyberie. No. A vtedy bolo dobré skôr nealokovať tie dodatočné peniaze, ktoré sa nepoužijú na zníženie deficitu, na nové výdavky, ale skôr ich mať v rámci rezervy. A keby tá rezerva teda nebola potrebná, tak, tak ich použiť práve na zníženie toho deficitu, aby o to menej sme vlastne zaťažovali občanov firmy v tých budúcich rokoch. A tie viedrenia a diskusie, ktoré sa vedú aj zo strany vládnych predstaviteľov, sa, a, alebo tá, tá argumentácia a, sa vedie spôsobom, že musíme v takejto miere konsolidovať kvôli tomu, že tu máme dedičstvo predchádzajúcich vlád, lomené vlády keď to zoberieme ako jeden celok voladný. Na druhej strane, keď sa pozrieme, tak aj súčasná vláda po svojom nástupe prijala pomerne rozsiahle opatrenia už minulý rok. Hovorím o 13. dôchodku plnohodnotnom pre penzistov, ktorý sa ťahá aj ďalšie roky. Je to ministerstvo školstvo, športu, ktoré nás bude stať nejakú sumu každý rok. Sú tam nejaké kompenzácie pre zdravotníctvo a boli tam nejaké ďalšie opatrenia. V minulom roku to bola zhruba miliarda a rozpočte bolo na rozpočtovaných 1,2 miliardy. bolo by nutné prístupovať, akože, lebo, lebo, tie opatrenia, ktoré sa teraz príjmajú, sú citlivé, aj politicky citlivé. Ak by sa možno vláda správala racionálnejšie už minulý rok, ak by sme to celé očistili, že vlastne aká by tu bola reálna potreba konsolidácie? Samozrejme, prirodzene tým, že vlastne tento rok, hoci už tu vidíme len nejaké malé dozvuky energokrízy v rámci aj európskych pravidiel do roku 2023. vrátane 2023 boli vypnuté, ale 2024 už, mal, už je normálny rok, kde nie je dôvod nekonsolidovať. My sme tento rok nevyužili na, na skutočnú trvalú konsolidáciu, pretože na jednej strane áno, mali sme doratočné príjmy, ale tie boli dočasné, postupne vyklesávajúce a voči ním, ako spomínate, sme mali trvalé výdavky, najmä ten 13. dôchodok, čiže v zásade sme tento rok nevyužili, medziročne nám deficit ešte stúpne, v roku 2023 bol 4,9 teraz máme, síce máme trošku lepší odhad ako, ako ministerstvo financií, ale máme odhad niekde okolo 5,6 Takže tým, že o čo viac sme odkladali tú konsolidáciu, tak prirodzene teraz musíme viac. Pretože keď si to človek iba tak ako veľmi jednoducho naráta, akože veľmi primitívne a dokonca by som povedal, až konzervatívne, tak sa dostávame akože nejaké potrebe konsolidácie, možno na, keď si odrátame to, že tento rok tu máme teda nejaké peniaze, ktoré chceme ešte na niečo použiť, máme tu nejaké teda peniaze ešte z minulého roka, ktoré sa nám rolujú ďalej, tak sa dostávame reálne niekde možno okolo miliardy, ktoré akože v skutočnosti vláda bez nejakých svojich vlastných opatrení, ktoré myšla proti sebe, by potrebovala nájsť. Samozrejme, ak by sa menili, znova rušili, či už tie veci, ktoré boli napríklad behom v predvolebnom období, kedy parlament prijímal navýšenia výdavkové, alebo aj v povolebnom, ako ste spomínali, ak by sa tieto veci zrušili, tak samozrejme o to ľahšie by bolo potom konsolidovať. Lebo keď sa pozrieme asi na to, že čo, čo sa nám naozaj uh, dostáva do týchto období z tých predchádzajúcich opatrení, tak energopomoc to boli jednorázové výdavky. Aho. Áno, tie deficity splácame formou nákladov na obsluhu štátneho dlhu, lebo nám to išlo do dlhu, ale to nie sú zdroje, ktoré teraz sa nám akože každoročne objavujú. Je tam rodinný balíček, ktorý prijala predchádzajúca vláda, čo bola akože veľký balík opatrení. Ale asi hovoríme o, toto bol asi ten najväčší, nejaký najväčší, najväčšia záťaž, povedzme, ktorá sa vlastne prelína medzi tými volebnými obdobiami, ak sa nemýlim. Takto, ak chcete taký väčší historický exkurs, tak v zásade máme taký ukazovateľ dlhodobej udržateľnosti, ano. ktorý má nejaké tri zóny, nízke riziko, stredné riziko a vysoké riziko. Vlastne aj podľa Ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti, to je ten hlavný ukazovateľ, ktorý sledujeme, kde nie, neprichádza do, nezaratáva sa len aktuálny deficit, ale ako sú tie politiky nastavené. Ano. Čiže pozeráme sa aj na tú trajektóriu deficitov v tých budúcich rokoch. A tento ukazovateľ sme ešte v roku 2015-2016 mali v nízkom riziku, čiže verejné financie z nášho pohľadu boli dlhodobo udržateľné. Najväčšia zmena nastala v roku 2019, ešte pred vypuknutím krízy, kedy jednak vďaka des, finančnej destabilizácii dôchodkov, keď sa zrušil ten vekový automat ano. odchodu na, dôchod, na dôchodok, tak ten spôsobil, že dôchodkový systém v takom prípade by bol finančne neudržateľný. A zároveň v tých predkrizových rokoch, na rozdiel od ostatných krajín, ktoré smerovali k vyrovnaným rozpočtu alebo k prebytkom, tak my sme mali síce relatívne malý, keď sa pozrieme v súčasnosti na to číslo, ale deficit a ten rozdiel bol, bol ra, uh, relatívne značný. Zároveň tam tesne pred voľbami v roku 2020 uh, pribudli na, navyše štátny rozpočet na 2020 predpokladal 10% na navýšenie miest vlastne v čase, kedy bola 1% inflácia, ano. nekryté dôchodky a tak ďalej. Čiže de facto okolo toho február 2020, tesne pred vypuknutím krízy sme odhadovali, že ten deficit bol niekde okolo 2,5% HDP, čo na dobré časy je veľmi nebezpečne blízko toho maximálneho 3-percentného deficitu. Zároveň prišli samozrejme krízy a to nielen u nás, ale všade viac destabilizovali tie verejné financie, čiže ešte to zhoršili. A posledný, ten tretí faktor je ten prijatý rozpočet na rok 2023, kde, ako spomínate, bol ten rodinný balíček, rodičovský dôchodok a zároveň tie zmeny predvolebné v parlamente, ktorým dochádzalo a takisto aj povolebné už novou vládou. Čiže ten vývoj v roku 2023, tam došlo k ďalšiemu zhoršeniu. Čiže to je ten tretí faktor. Čiže najväčší faktor bol, že neboli verejné financie pred krízami dobre nastavené. Už boli vlastne podľa toho nášho indikátora na hranici vysokého rizika. Výrazne sa teraz z tej nízkej zóny prešli, prebehli tý, tým, zónou stredného rizika a hneď sa dostali do tej vysokej zóny. Prišli krízy a ešte ten rok 23, čiže vo všeobecnosti tam je u nás veľmi silný ten politický cyklus, kde tie predvolebné roky vedia zamávať tými verejnými financiami. Keď sa pozrieme teraz na zloženie toho aktuálneho balíčka, vláda Roberta Fica celkom prekvapujúco podľa mňa išla za cestou nepriamých daní. To v minulosti skôr bolo domenou povedzme, pravicovejšie zmýšľajúcich politikov, a, ale na druhej strane to bolo odporúčanie, že zdaňujeme skôr spotrebu a neaktivitu. Nie je istým spôsobom pri istom a, uhle pohľadu toto de facto správny nástroj, robiť to takto a nie je napríklad zdaňovaním vyššej daní z príjmov fyzických, fyzických osôb alebo Áno, ako spomínate, keď už zvyšovať dane, zvyšovať príjmy na uzdravenie verejných financí, lepš je to lepšie robiť daňami na spotrebu, ako je dph alebo majetkovými daňami, alebo daňami na negatívne externality. Takže áno, toto je medzinárodne ten lepší spôsob, ako vyberať dane, ne ne nezdaňovať aktivitu, to znamená prácu, kapitál, prípadne odvody. A takže z tohto hľadiska je to dobrá správa, za predpokladu, že tie vybrané peniaze sa použijú na zníženie deficitu. A. Ešte trošku by som... A samozrejme, netreba zabúdať, že treba robiť aj na výdavkoch, ano. lebo to medzinárodné odporúčanie je nerobiť to len cez príjmy, ale robiť cez mix príjmy výdavky s tým, že tá výdavková časť, tá šetriaca časť na výdavkoch by mala byť väčšia ako 50%. Sú nejaké podľa vás relevantné odhady, koľko my dokážeme ušetriť na fungovaní štátu? Lebo jedna vec je tá, že to veľmi dobre znie, že treba ja neviem, znížiť počty zamestnancov a tak ďalej. Tam nejaké úspory aj plánované sú. Ja aspoň ja nemám to vedomé, či ide vlastne o reálne úspory alebo možno o škrtanie nejakých neobsadených miest, lebo aj to býva vykazované oproti rozpočtu ako úspora. Ale na druhej strane napríklad naozaj sa tu naberali štátni zamestnanci, keď bolo treba implementovať plán obnovy. A to asi bez ľudí nejde. Je nejaký reálny odhad, že, že do akej miery je Slovensko prerastené a koľko sa dá na tomto ušetriť? Na to už roky má vláda k dispozícii analýzy útvaru hodnoty za peniaze, ktoré presne sa tomuto venuje, pretože nie je dobré napríklad plošne znižovať stavy, nie je dobré plošne zmrazovanie mzdy, Jasne. ale pozrieť sa do jednotlivých sektorov, kde tá neefektivita je a tam robiť tie zmeny. Čiže napríklad e, pri ministerstvách robiť zmeny až na základe auditu, kde audit povie, že ktorá agenda je duplicitná, nepotrebná, naopak niekedy sa môže stať, že niekde potrebujeme viac ľudí a robiť to šetrenie napríklad v zdovom balíku nie cez mzdy, ale hlavne cez zamestnanosť, e, pretože... To je trvalo udržateľnejšie. My sme často svedkami toho, že po voľbách sa zmrazujú mzdy a potom pred voľbami sa púšťajú, do, dobiehajú vlastne to tempo, ktoré bolo v súkromnom sektore a de facto trvalo nemáme žiadne ušetrenie. Čiže ak to spravíme cez zamestnanosť, tak tým trvalejšie znížime ten mzdový balík a zároveň je tu dodatočný benefit, že súkromný sektor sa stiažuje, že je tu nedostatok pracovnej sily, čiže tí ľudia môžu byť premiesnení z neaktívneho sektor ktorá verejnej správy do oveľa efektívnejšieho sektora niekde v súkromnej sfére, ktorá potrebuje naberať ľudí. A tým by sme benefitovali všetci, lebo to by zvýšilo náš hospodársky rast. A automaticky vyšší hospodársky rast znamená aj lepšie zdravie verejných financí. To je najmenej bolestivý spôsob, ako uzdravovať verejné financie, mať čo udržateľne najvyšší hospodársky rast. A keď hovoríme o tej udržateľnosti tentokrát verejných financí, tak vláda ruší tú rodičovského dôchodku a na druhej zostáva v nejakej verzii zachovaný druhý pilier. Hovorím, zostáva zachovaný kvôli tomu, že objavovali sa aj informácie o tom, že či sa nepôjde aj nejakým spôsobom akože úplného oklištenia druhého piliera. Um toto zlepší vyhliadky Slovenska z pohľadu dlhodobej udržateľnosti našich verejných financí? Áno, treba povedať, že my sme už boli svetkami ako keby prvého konsolidačného balíčka, ktorý de facto konsolidačný nebol, uh -huh. pretože voči tomu sa prijali trvalé výdavky a zároveň tie príjmy neboli trvalé. Boli tam aj také dočasné príjmy, ktoré vyplývali zo znižovania druhého piliera. Čiže to, to, hoci sme zaťažili, e, viac obyvateľstvo to nepomohlo dlhodobo verejným financiám. Tento balíček je ale však iný. Jednak nepoužíva také e, triky, e, typov znižovanie druhého piliera, Aj. ktoré dočasne síce zlepší situáciu, ale v budúcnosti máme. E, povinné vyššie výdavky sociálnej poisťovny voči dôchodcom. A zároveň tie opatrenia sú trvalého rázu. Čiže nie sú také, ako napríklad teraz boli príjmané v tomto roku zvýšenie, dočasné zvýšenie odvodov do zdravotníctva, ktoré ale na konci volebného obdobia zrazu klesne na nulu, alebo banková zaťaženie bank, ktoré postupne sa bude znižovať. Čiže toto sú už trvalé opatrenia, ktoré trvalo zlepšujú tie verejné financie. vlastne teraz som sa so jednu vec, že od budúceho roka by už nemalo nemali fungovať také, také zastropovanie cien energie, ako je doteraz. V prípade plynu a tepla by sa to malo rozmraziť. V prípade elektriny tie odhady hovoria, že to bude buď rovnaké, alebo, alebo nižšie, ale to nebude tá štátnymi dotáciami. To znamená, že ale aj na tejto položke vlastne štát už veľmi prirodzene ušetrí pre budúci rok významné zdroje. 800 miliónov, ak sa nemýlim. Alebo to je, to, je energopomoc, ktorá znova na začiatku, keď bol ten negatívny šok, ruská agresia na Ukrajine, nevedeli sme, čo to spraví, neboli sme pripravení, čiže OK, plošne, keď nevieme inak pomáť, pomoc obyvateľstvu, ale aj firma, vtedy boli otázky, či, či priemysel, nakoľko to zvládne. Čiže dobre, ten prvý rok však vláda sa nemohla objektívne pripraviť a tak ďalej. Ale už energopomoc v tomto roku je naďalej rovnako plošná ano. a je už, my sme jedna z malých krajín, ktorá takto plošne extrémne štedro vlastne poskytuje túto energopomoc a nielen zraniteľným skupinám, ale všetkým. Európska komisia nám toto výrazne vyčítala, mm. čiže už to, to, čo nastáva v tomto roku, zároveň v tých minulých rokoch, sme ešte mohli e, kryť tú energopomoc eurofondami, čiže nezaťažovalo to tak naše verejné financie. V tomto roku už nie, čiže ešte o to, o to je to bolestivejšie, čiže je najvyšší čas, ale myslím, že na tom je konsenzus. Je najvyšší čas pomáhať s energiami adresne len zraniteľným skupinám, pretože... To je príliš plošná pomoc, príliš drahá pomoc pre naše verejné financie. To avizovalo aj ministerstvo hospodárstva, že tam nejaké úpravy budú, čakáme na to, aké, aké budú tie, tie výsledné nástroje a potom samozrejme čakáme aj na rozhodnutia URSO a tu sa dostávam vlastne k tomu, že všetky tieto veci prispäjú k tomu, že budúci rok, potom ako sme sa nadýchli, čo sa týka tempa inflácie, tak sa zasa vráciame trošku dozadu. A ten odhad inflácie pre budúci rok váži 5%, IFP minulý týždeň zverej prognózu, kde hovorí 5,4%. Uvidíme ešte, ako dopadnú tie energie. Tam to môže byť buď pozitívne, alebo negatívne. Uh, je podľa vás možné, uh, zatiaľ tie odhady pre reálnu mzdu sa hýbu niekde okolo nuly. Je podľa vás možné, a je tu riziko, že budúci rok reálne mzdy poklesnú na Slovensku? Ak tak výrazne snad nie, skôr si myslím, že pravdepodobná je tá stagnácia de facto tej reálnej mzdy. My máme zatiaľ um, malú, malú nulo, plus 0,4, tuším, ale aj v zásade je to obrovský rozdiel voci 4%, ktoré zažívame v tomto roku. Takže obyvateľstvo to určite pocíti, že zatiaľ, čo v tomto roku kup, vstúpá kúpyschopnosť platov, tak v budúcom roku de facto tie platy budú rásť rovnako ako inflácia, čiže kopyschopnosť nebude stúpať. Otázka je, že jedna vec je, ako budú rásť ceny, druhá vec je, ako teda rast platy. Tam firmy dostávajú novú daň, daň z finančných transakcií, ktorá, s sa budú musieť nejak vysporiadať. Na druhej strane tu ale máme, ako aj vy ste hovorili, veľmi napätý ešte stále trh práce, kde je v mnohých regiónoch brutálny nedostatok špecialistov. A a firmy sa ich snažia lákať aj na vyššie platy. Aký podľa vás bude výsledok z tejto situácie, čo sa týka Slovenska a možno aj na nejaké naše konkurencie, schopnosti dlhodobej? Na, na jednej strane nemáte ľudí, máte veľký problém zohnať dobrých ľudí a začínajú stať veľa. To je ja realné, to hneď z prvého počutia to vyzerá byť na veľmi zlý mix, pretože to znamená, uh, v zásade, že nedostatok pracovnej sily nás možno núti aj preplácať pracovnú silu, platiť viac ako produktivita, alebo teda nemá tam veľký rozdiel. A zároveň zvyšovanie nákladov znamená objektívne cenové znevýhodnenie našich producentov versus v zahraničí, ak tam nestúpa, nestúpajú tak náklady. Takže to by mohlo znamenať, že budeme menej konkurencieschopní. To by znamenalo samozrejme do budúcnosti nižší rast HDP a to by bola tá naj najhoršia správa pre verejné financie, pretože práve ten rast HDP je ten najmenej bolestivý spôsob, ano, že ako z, vyrási zlepšovať vyrási verejné financie. Čiže to je, to je vec, ktorá sa možno tiež dá vyčítať tomuto balíčku, že, že OK, snaží sa e, zohnať viac peňazí pre štátny rozpočet, ale možno by to ešte malo byť sprevádzané štrukturálnymi reformami, ktoré by keď už sú vyššie náklady v tom podnikateľskom sektore, nejakým iným spôsobom im pomôcť, aby uľahčiť im to podnikanie. Takisto ďalej pokračovať vo zlepšovaní výberu daní. Vidíme, že pri DPH ten výber sa v poslednom čase zhoršil. A Čiže je dôležité, čo najviac, keďže tá konsolidácia automaticky dopadne na, na ten, útomí, ten ekonomický rast, pozbudí ten ekonomický rast, buď teda tými štrukturálnymi reformami, alebo ešte na čo netreba zabúdať, maximálne efektívnym čerpaním prostriedkov z plánu obnovy. To sú vynimočné prostriedky, ktoré sú dostupné v budúcom roku, v roku 2026, čiže práve vtedy, keď musíme konsolidovať. Čiže keby sme boli, tie peniaze sú nám núkané zadarmo, to sú granty, čiže stačí už len efektívne ich čerpať, implementovať a takto pomoc tej ekonomike, ktorá bude utlmená práve tou konsultáciou. Čerpanie zdrojov z plánu obnovy možno aj na základe toho, čo vidíme teraz z vášho pohľadu pre náš pre rast pozitívne alebo skôr? Čerpanie je veľmi slabé. Stále ano. sa odsúvajú tie odhady toho čerpania, pomáha menej, ako by mohlo po po pomáhať a je otázka aj, či budeme schopní vyčerpať všetky tie prostriedky a takisto je otázka, či aj tie prostriedky dostaneme. To znamená, že urobíme si domácu úlohu, ktorá je potrebná, aby tam všetky tie aj finálne platby na Slovensko prišli. A toto je veľmi dôležité aj pre, pre život občanov, aj pre život firiem aby keď už ekonomický rast bude utlmený, objektívne, objektívne potreby konsolidovať, aby sme tu mali dodatočné zdroje, ktoré ponúka Európska únia práve pre náš ekonomický rast. To znamená, že vlastne no, prípadné obmedzenejšie čerpanie zdrojov z plánu obnovy je teda akože aj priame riziko z pohľadu toho, že bude slabší rast, to znamená deficit Presne. a automaticky proste percentuálne náfukne, ale aj sekundárne pre... budúci rok máme odhad rastu HDP okolo 2%, to pre Slovensko nie je žiadne super číslo, ano ak by ešte došlo k väčšiemu akože výpadku práve tých eurofondov, tak by sme mohli ísť ešte nižšie. A posledná otázka sa týka da novej dane, dane z finančných transakcií. V minulosti bolo Slovensko teda vnímané ako nejaký ekonomický tiger, lebo áno, boli tvrdé konsolidácie, ale boli aj reformy, ktoré umožnili firmám sa nadýchnuť. A nespôsobí toto také pridúsenie možno našej atraktivity, ale nie len v tých investíciách vykonštatujete, že to môže utlmiť investície v budúcom roku, ale možno aj takú našu investičnú atraktivitu do budúcnosti pre nových investorov, pre nové firmy, ktoré by sem chceli prísť. Áno, to je to nebezpečie tejto dane. Neviem odhadnúť presne, čo sa stane, ale de facto je to daň z krvného obehu, ano. ktorý je potrebný pre vytváranie hodnot v ekonomike. A môže nás neatraktívniť v určitých sektoroch, kde, je potrebné, kde sú potrebné veľké platby na jednotku vytvorenej pridanej hodnoty. My na Slovensku niekedy tú medzispotrebu, ktorá musí byť podporená aj tými e, e, bankovými platbami, máme relatívne veľkú a tú pridanú hodnotu skôr menšiu, čiže z tohto hľadiska možno ani nesme ideálny typ ekonomiky na, na túto daň, respektíve táto daň môže znamenať väčšiu záťaž. A práve v tých sektoroch, kde tá záťaž bude, môžu to byť možno aj finančný sektor, e, kde e, vlastne my sme automobilov, veľmoc a nechceme byť závislí len od jedného typu priemyslu. Všetky krajiny chcú mať aj dobre pracovné miesta v tých službách s vysokou pridanou hodnotou. A časť tých služieb môže utrpieť napríklad aj touto daňou. Nevieme to presne teraz odhadnúť, nakoľko to nastane, ako rýchlo to nastane, ale samozrejme voči ostatným krajinám nás to skôr zneatraktívňuje. A to je znova sa vraciame k tomu riziku, že dlhodobo ten rast nemusíme mať dostatočne vysoký a o to bolestivejšie to bude potom pre občanov aj ozdravovať verejné financie. Uvidíme, ako to teda bude. Uvidíme najmä aj ten krok B, to znamená, že čo teda budú priority vlády a akým spôsobom plánuje nejaké zdroje použiť, aké budú energie a tak ďalej. Zatiaľ máme taký náčrt, ale ešte úplne nemáme tú cestnú mapu, takú finálnu pre budúci rok. Tak uvidíme a potom budem rada, keď opäť príjmete naše pozvanie a prejdeme si tý, možno koncom roka už ten, tú finálnu verziu budúcnosti Slovenska pre budúci rok. Ďakujem veľmi pekne na teraz za rozhovor a prajem príjemný deň. Ďakujem za pozvanie.